Čaute, vítajte pri ďalšom videu zase tej kariéra zo San Andreas Multiplayer. Tentokrát ideme vykrádať domy, je to takáto čierna dodávka, nachádzajú sa dve na mapke, jedna je tuto, kde sme teraz, je to ako je diaľnica, vlastne toto je nemocnica a druhá sa nachádza niekde tu v Jeffersone. Takže idete dodávkou pri nejaký dom, idete dovnútra do toho domu a máte proste dve hviezdičky a musíte... Dostanete za to dve hviezdičky a tým pádom tak vykrádate domy, teraz je tento. Takto prídete, idete dovnútra do domu. Neviem, asi strávime veľa času vo väzení, lebo je tu veľa polície a... To si zaparkoval. Ok, ideme. A tak ideme vykrádať, teraz vlastne prídete dovnútra do domu. Také bedničky. Enterom ich zbierate a tom vidíte von. A zase stlačíte len enter a tým pádom ich dáte do dodávky. Tých bedničiek je to podľa toho, aký je to drahý dom. Keď je to nejaký veľký, tak je tam veľa a táto kariéra sa oplatí, lebo tu dostanete niekedy až nejakých 10-12 tisíc. Napríklad v tomto dome už je len jedna bednička, takže zoberieme ju do dodávky a musíme ich teraz kde si? Dome už poslednú bedňu berem, ideme. No dávaj, potom teraz ako... Počkaj, nie sa to ne. Do killu. Zober tú bedňu. Nie, ono sa to tam dalo, to len tak vyzerá. Nie, počkaj. OK, ideme. No, áno, dobre ty. Zatkli ťa? Ne. Rýchlo, poď. Počkaj. Dobre, nezatkli ma, dávaj. Takže teraz to idete vyložiť do takého skladu, kde to všetko uschováte a keď to budete robiť, tak vám odporúčam sa ísť prefarbiť, lebo prefarbením vám zmiznú dve hviezdičky. Už je za nami. No, už je za nami. Vizel, takže už je tu blízko ukryt, takže to je už jedno. Teraz vyskočí. Nevyskočí? Ja to kam ideš? A už nás zatkol. Nezatkol. Tu, OK. No miss. Oh shit, to dobre on. Takže teraz sme to dali do ukrytu. Dostali sme len 3500, lebo to boli sme zatknutí. Odkľúčili nás a zatkli nás, no a preto sme dostali len 3500, lebo to bol lacný alebo malý dom. Keby je to väčší, už sme dostali už aj 10 000, takže ako vidíte aj na peniazoch, zarábame si tým ako kedy. Buď robíme toto alebo fízlov, lebo ja už mám vysokú úroveň fízla, takže už dostávam skoro 4000 za jedného zlodeja. Tak teraz to pozastavím a uvidíme sa, keď budeme... Pojebané. No už sme tu naspäť, pretočili sme to, lebo tu boli dlho vo väzení a vidí z toho auta. Ty debil. Mám hviezdičku a tak sa dá. A tak sa dá. Musíme si ich prefarbiť. A teraz polišti ako kľudne nejdu po nás. Zatiaľ. Oh shit! Neviem, či mňa vidia ako modrého, že tam je modrý, alebo ako zlodeja. Budú ťa vidieť ako modrého. Ako keby si ma naháňal, ale oni pôjdu za nami, že tu hviezdička. Ale vidia, že si červený, alebo vidia, že to auto je modré, ako... No vidia obidve, vidia to, jak sa to prekrýva. No je tu hviezdička, takže... A niektorí sú takí dementi, že to vôbec nevidia. Takže
Takže ideme teraz pre ďalšiu dodávku, alebo nechce sa nájsť až tam do toho Gantomu, či kde to bolo. To je blízko. No to je jedno, ale takto je to bližšie. To vám vlastne ukážeme, kde je zase tá druhá dodávka. Sú len v tomto veľkom meste, v tomto najväčšom, bolo Santos. No, už sme pri tej dodávke, tak budeme teraz vykradať. Zase je to v oblasti Gantom, ako aj pred chvíľou. Dúfam, že to bude bližšie k tomu skladu so zbraňami. Či s tými vecami, čo kradnete, lenže teraz neviem, koľko je tu policie. Predtým sme vykradali túto, tento niektorý dom a tam. Tento bude trochu ťažší, sa mi zdá. No, vždy chytili pizdy. No hej. OK, ideme? Hej. Starting. No už sme tu zase, je to tiež taký istý malý dom, takže tiež nedostaneme nejak extra veľa peňazí, ale oproti tomu, že v prvých misiách, čo ja viem, nejakého predávača hodokov dostávate len 600. A tu dostávate aj 10 000. No a nejde tu vôbec o úroveň, ide tu o tie, že koľko zoberete tých betničiek, musí každý minimálne 2 zobrať, ale podľa toho, čím viac zoberete betničiek, tým viac dostanete peňazí. Prečo? Ešte ideme? Betničky. Chod zobrať ešte jedna tam, ja ťa čakám. Okay. To je otvorené. Dobre. Čo je otvorené? OK, poď, ideme. Čakaj, tu je ešte jedna. Dobre, rýchlo bude tu za chvíľu fizel. Za koľko? Ja neviem. Tak, idem do ukrytu. Počujem vrtuľník. Nebo to sú asi halucinácie? To by malo byť už áno, to je už blízko ten sklad, čiže teraz sa nám to dúfam podarí, dúfam, že nás nevybúrajú. A vtedy to bolo aspoň dobré, že nie veľakrát sa to podarí, ako ste videli, lebo väčšinou keď je takto takej od 14. do takej aj 22. to je naša prvá dodávka. 22. je tu strašne veľa policie a to sa nedá. No, teraz 10. sme dostali 9 000, ako môžete vidieť. A teraz sa ideme prefarbiť. Ale nevieme, kde je prefarbovňa teraz, lebo nevieme mapku, kvôli tomu, že máme zapnutú misiu. A tým pádom je tu aj zle to, že keď máte zapnutú misiu, tak nevidíte, že či na vás ide polícia. A nejde zvuk. Dobre, a teraz nájsť prefarbovňu, lebo ani fizlo nevidieť, nič nevidieť. No, bude niekde tá prefarbovňa, sa mi zdá. To je už pri letisku. Ja neviem. Hej, toto je letisko. Vstup do letiska, že prefarbovňa je tu za chvíľu, ale nevieme, že či tam nebudú pri nej fyzi, lebo fyzi tam väčšinou stoja a čakajú, že či tam nebudú. No takže No. sú to fyzi, strieľajú po nás, že No to ten. Máme rozhonďané kolesa, no koleso. A všetko dohonďané. Za chvíľu nám začne horieť ďalko, takže... Dobre, tu je. Ideš. To nás má. Ešte nemusí. O, má nás. No, super. Zapni.
No, takže ďakujem, že ste pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Tak, ak sa vám páčilo, tak dajte like, odber a čaute.